Predstavte si vriacu, čiernu hmotu. Pre niekoho desivá jama, pre iných posledná spása. Zabudnite na luxus. Vítajte v stredovekých Piešťanoch, osade známej už z čias zoborskej listiny pod názvom Peskan. Vládne tu výhradne divoká rieka Váh a zástupy zúfalcov, ktorí prahnú po uzdravení. Bez váhania skáču do bahenných jám, kde priamo spod povrchu buble termálna, minerálna voda. Miestny peloid je absolútny unikát. Mazľavá, oceľovo-modrá až čierna zmes. Táto horúca masa chladne 4-krát pomalšie než obyčajná tekutina. Vzdelanec Adam Trajan už v letopočte 1642 opísal davy, ako sa na jar noria do takýchto prírodných kúpeľov. Hustý kal obklopí celé telo. Nečakajte mramorové vane, iba čistú, dravú prírodu a jej liečivý zázrak, ktorý v súčasnosti obdivuje celá planéta.